Dobrý deň, volám sa Matej Sučka a som zakladateľom internetového obchodu www.bestfish.sk a v tomto videu si predstavíme produkt od značky Aqual LEDy Tube Retrofit. Tento produkt sa vyrába v dvoch variantách. Prvý je Sunny a druhý je Plant. Sunny nahradza denné svetlo a Plant podporuje rast rastlín. Na čo sa používa tento produkt? Tento produkt je určený do krytu s osvetlením. Ak ste mali alebo máte kryt s osvetlením a máte tam klasické neonové žiarivky a chcete ich vymeniť za neonové, práve tento produkt je určený pre vás. Prípadne ak sa vám kryt pokazil a nechcete investovať do nového predradníka alebo do opravy krytu, môžete kúpiť tento produkt a vyriešiť váš problém. Tak poďme si ukázať, čo to balenie obsahuje a zapojíme si to. Ak budete sledovať toto video do konca, kúpite tento produkt so zľavou 5%. Takže balenie obsahuje manuál, koncovky T5 alebo T8, záleží, ktoré ste používali alebo aké máte žiarivky. Koncovky, ktoré sa dávajú na LED trubicu. Ukážeme si taktiež, ako to funguje. A samotnú LED trubicu. Ako môžete vidieť, trubica má samostatnú napájaciu jednotku, takže kábel, ktorý vám ide z krytu, nebudete potrebovať, máte tento. Ako sa to zakladá? Ak by ste mal pocit, že túto časť nezvládnete, môžete nám kľudne napísať do poznámky pri objednávke, že chcem to poskladať. My vám zložíme všetko až na tieto koncovky, ktoré si vy sám zasuniete do tohto systému, aby ste vy viete, ktorú máte koncovku. Tak poďme si to ukázať. Táto časť je trošku komplikovanejšia, kde je kábel, pretože musíte držiak stlačiť a vybrať tento krúžok. Krúžok nasadiť z druhej strany, správnou stranou. A jednoducho ho nasadiť. Vložiť na trubicu a pretočením kolečka stiahnuť tak, aby trubica držala tak, ako má. Ukážeme si druhú stranu, ktorá je jednoduchšia. Zasadiť, pretočiť a trubica drží. Na tento koniec si už len vložíte koncovku T5 alebo T8. Záleží tak, ako som vravel, ktoré žiarivky ste mal. Ukážeme si to aj priamo v kryte, ako to vyzerá, ako to svieti. Takže sme späť. Ako môžete vidieť, mám tu klasické osvetlenie na klasické neonové trubice. A tento systém sa buď pokazil, alebo chcem vymeniť klasické neonky za LED osvetlenie. Do tohto osvetlenia by sa vhodila aj dlhšia trubica, lenže ja tu dlhšiu nemám, mám tu práve túto. Založíme si túto a ukážeme si, ako to svieti na akváriu a dostanete, tí, čo ste pozerali dokonca, dostanete zľavu 5%. Nastavíme si aj dĺžku. Nastavíme si to aj tak, aby nám to správne svietilo.
Poďme si to vyskúšať. Ako môžete vidieť, trubica nám pekne svieti. A hlavne pri zakladaní trubice je podstatné založiť ju tie koncovky správne, aby ste mohli založiť osvetlenie dobre do vášho krytu. Toto akvárium je príliš veľké a tak ako som spomínal, na to osvetlenie by sa hodila dlhšia trubica a je tam miesto na dve trubice, čiže osvetlenie by bolo silnejšie a intenzívnejšie. Táto trubica je vhodná pre akvária menšie. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zľavový kód by ste mali niekde vidieť. Využite ho, nájdete si tú správnu trubicu, ktorá by vám pasovala do vášho osvetlenia a teším sa na vás pri ďalších videách. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne píšte, volajte. Rád odpoviem. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.